Najväčší boom výroby hračiek, priemyselne vyrobených hračiek, nastal po druhej svetovej vojne. Na Slovensku prevládali plechové hračky, plyšové hračky a plastové hračky. Pri návšteve nášho múzea, respektíve expozície hračiek, návštevníci veľmi sa tešia železničke, hračke dospelých. Dievčence samozrejme obdivujú bábiky, príslušenstvo k bábikám a chlapcov najviac zaujímajú hračky technického charakteru.